Ale je to podľa mňa strašne smutné. Ja neviem, či sme my už taká stará škola. Ja som pred dvomi týždňami, však ty vieš, ale bola som v Prahe a v takej štvrti Barandov, idúc električkou, som zbadala taký malý antikvariát, tak som tam potom zastavila vyššie, zišla som tam a vošla som, ale nie do tých správnych dverí, ale do... Porno shop. Nebolo to priamo porno, ale predajňa s takými akože erotickými potrebami, ale mňa okamžite tam oblial pot, ako taká... Ako vzrušenie. Vzrušenie. Taký osty. Ale mi bolo trápne, lebo ten predavač tak akože normálne... Nejaké, také predmety, také zábavné. No, veľmi zábavné. Bolo je trápne nekúpiť Robertka. Ale máš... Trošku máš pravdu, lebo mi bolo trápne teraz, že teraz sa tam čo začervenia, ale zvrtne sa a rýchlo odídem. Tak som... akože tak som sa tam len popozerala a potom, aby reč nestala, som povedala akože, čo ja hľadám, toto aj tak nemáte ako... a išla som preč a ja, to a je ja všetko vím, je malé ale... A to bolo z tej série Veselá kefovačka? Strašné, no ale ja ako povedal, pochopil, čo hľadám. Hneď povedal, že východ celkom určite. Aby sme to nezahovorili, preto len Praha, Barandov je trošku od ruky. Kde chodíš v Bratislave? Hrozné. Ale vieš, že ja len túto... Len tak po parko.